Zdrava za zdravia, bratia a sestry. Je to tu. Tento deň musel prísť. Končí. Ale pokiaľ si nejaký zakomplexovaný hejter, čo si sem prišiel mydliť ruky a vytešovať sa, že prestávam tvoriť, tak ti práve teraz posielam jeden virtuálny, no o to šťavnatejší prd priamo do tváre. A teraz môžeš s plačom zavrieť toto video. Končím s odovzdávaním mojej drahej energie len tak do vetra. Pokiaľ si to nevážite a nejste ochotní mi ju opätovať, zatvárame. Nedávno som vám v relácii Správy z Riti Palovej presne ukázal, ako by sme sa tu mohli spoločne baviť. A vy dali ste tam lajky, ale napísať komentár, to už je pre vás nadľudský výkon, že? Aby ste chápali, ako to má vyzerať. Tak asi nejako takto. Milý Majky, ďakujem ti z celého mojeho malého srdiečka, že obetuješ svoj drahocenný čas na to, aby sme sa mi zasmiali a dostali tie najfasa informácie. A moja odpoveď? Ale nie za čo, drahý divák. Ja si nesmierne vážim to, že ty míňaš svoj drahocenný čas na to, aby si moje video vôbec pozrel. Nech ťa sprevádza svetlo. Konec ukážky. Takéto niečo od vás čakám. A ja si to kľudne nadabujem, keď bude ticho. Ale pochopte jednu vec. Majky s veľkým srdcom vás už nezachráni. Ten dostal ponuku z Hollywoodu a išiel dabovať film Život Fíka a jeho opičku šimpanzečku. Takže teraz to tu preberám ja a bude tu po mojom. Takže verní vojeri, čo sa len potichu prizeráte a nechcete vyvíjať absolútne žiadnu aktivitu. Môžete si zobrať do ruky svoj telefón a zrušiť si sledovanie môjho kanála tak, že si ho otrieskate o hlavu. Zruš si odber. Zruš si odber. Pretože idú nové pravidlá. Každé nové video, ktoré chcete, aby sa zverejnilo, musí byť to staré ohodnotené tak, ako som kázal v správach z Riti Palovej. Kto nevie, o čom točím, choďte si to okamžite pozrieť. Zavedieme si tu systém rukojemníkov. Ak splníte túto moju požiadavku a venujete tomu energiu, ja video prepustím na slobodu a dám vám ďalšie a tam môžete zrealizovať to isté. A takto to pôjde dookola, aby ste vedeli. Takže ak chcete obsah, ukážte, že vám na tom záleží, ja sa vám prosiť nejdem. Ak nie, v pohode. Ja si budem videá zverejňovať mojím, pomalým a slimáčím tempom. Alebo vám to nastriham na sekundové časti a dám vám to ako príspevky na Instagram a môžete si to v hlave poskladať do celku. Je to váš problém. No ale tento teror sa samozrejme netýka mojich členov, ktorí ma reálne podporujú. Vy veľmi dobre viete, čo je to výmena energií. Všetkým vám veľmi pekne ďakujem. Vy budete dostávať kontrolu reality, správy z Riti Palovej a aj zakázané poznanie pravidelne. 3-krát do týždňa dostanete vždy jednu časť z týchto relácií. Cez leto toho bude možno pomenej, ale nebojte sa, obsah bude. O vás je postarané. Takže vojeristi a nevojeristi, ďakujem vám za pozornosť a odteraz ste tvorcami YouTubeovej reality vy. Je to na vás. Kto nechce, môže ísť kľudne pozerať aj Cibulu pre nevestu a vypalovať si svoje neuróny. Hasta la vista.